Beatrič, staré rany, neprospěje ti to, uver mi, prosím tě. Hovorím ti to jako tvoja náhradná rodina, chápeš? Nepovedala jsem ti něco důležité. No, čo? Sľub, že budeš jako hrob. Jasné. Madam chce najať detektíva, aby našel mojho strýka. Ne. A proč? Ne. Hovoríš pravdu? Ano. Ty to chceš? Jasné, a keď ho nájdem, tak z teba bude zase iba obyčajný majordom. To je život. Bože můj, a čo keď ma nájdu? Dnes je krásný deň, si pripravený? Áno, áno. Môžeme nasadnúť do nášho auta. Ale je tu problém, o tom chcem s tebou práve hovoriť. Čo sa deje? Problém je v tom aute a vôbec nie je zanedbateľný. Aký problém? Neštartuje. A prečo nie? Myslím si, že je to v jednej súčiastke. Dá sa to opraviť, ale vieš... Tak to opravne? Tá súčiastka je drahá, veľmi drahá. No dobré, a koľko stojí? 1000. Čo? 1000 pesos? Presne tak. Môžem si to dať dolu? Ešte nie, až keď ti to ja dovolím. Poď. Sadni si sem. To je... Madam dodržala slovo. Tak? Čo na to povieš? Nesníva sa mi. Nie, nesníva, prestaň. Ale pozri sa, to je klávesnica, to je počítač. Tvoj počítač. Naozaj? Počuj, Gamozo, nehovoril si mi, že niečo také chceš? Áno. A máš aj nejaké hry? Tak moment, okrem hier tam je aj program, pomocou ktorého budeš robiť úlohy. Ale nie. Dobre, tak poviem, madam, nech ho vráť. Nie, veď si mi ho už dala. Čo mi dáš? Čo? Čo chceš? No tak počúvam. Ďakujem mi. Ale mne neďakuj. Musíš poďakovať, madam. Tebe ďakujem, pretože ťa mám rád. A ja teba. Veľmi, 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 veľmi. Zahráš si so mnou nejakú hru? Nie. Prosím, prosím, milý, veľmi ťa prosím. A čo prosím. Úlohy? Ty až potom. Sľubuješ mi to? Čestné slovo. Nemusíš po mňa chodiť, ja prídem k vám. Tak ma počkaj doma, dobre? Dobre. Dobre, posielam ti bosk. Áno. Áno, ľúbim ťa. Ahoj. Som naozaj rada, že máte s Ivom taký pekný vzťah. No... Hovorila som ti o tom, čo som mu kedysi urobila? Nie. Čo si mu vyviedla? Ešte dnes sa za to hanbím. Bolo mi s ním krásne, boskávali sme sa a ja som ho oslovila menom svojho manžela. Nie. Áno. To si ozaj nezaslúžil. Veď ja viem, nebolo to nás chvál. Neviem si predstaviť, ako sa chudák Ivo pri tom cítil. Pochopil to a odpustil mi, on je fakt úžasný. Ešte stále myslíš na svojho bývalého manžela? Nie, vlastne áno, ale vždy sa hrozne rozčúlim, keď si na neho spomeniem. Ale väčšinou myslím na Iva. Som na rade, čakaj! Teraz hrám ja. To teda nie, idem ja, daj tie ruky preč. Pozri, pozri, už to mám, už to mám. Áno, hulia! Podvádzal si! Nie, vyhral som. Nevyhral, podvádzal si. Som prvý, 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 prvý. Počúvaj, prestaň! Nehnevaj sa, zajtra si dáme odvetu. Naozaj? Už som ťa sklamal. Áno. Dobre, tak na to už zabudni. Nechám ťa vyhrať. Nemusíš ma nechať vyhrať, som dobrá, vyhrám sama, vieš? Pozrite sa, vidíte, čo som dostal od Mily? To je tvoje a vyznáš sa v tom? Vy o tom pochybujete? Hm. Tak poďte, poďte, musíme si poďme, to hneď vyjasniť. No tak, no. Som, prosím ťa, upokoj sa. Ahoj. Teraz sa na to pozriem ja. Veď to nejde. Nejde. No tak nezdržuj, raz mi to musíš povedať. No nebudeš sa potom na mňa hnevať. Kým mi to nepovieš, tak neviem. Nie, hanbím sa. No tak, odkedy sa predo mnou hanbíš? Vieš, ja na teba nikdy nezabudnem. Čo si raňajkoval? Mlieko. Nebolo zrazené? Cítiš sa dobre? Milý, ja ťa s niekým podvádzam. Čože? No áno, mám dievča. Tak ty máš dievča? Áno, myslíš si, že si moja mama. Ja, že som mama? Nešlo to inak. Počúvaj, chlapče, ja ťa asi zmlátim. Čo to... Ten počítač asi nefunguje. Teda, milý, ty nemáš rozum. Prečo si k počítaču pustila chytráka Rockyho? Teda, naozaj ho zničil? Nie. Teda, zo servisu prídu až zajtra. Ale ak ho naozaj zničil, tak potom zničím aj jeho.
Neviem, čo mu urobím. Chudáčik, Anuzo, musel byť veľmi nešťastný. Ale nie, bol nahnevaný. Viete, čo mi povedal? Vraj má dievča. Čože? Ten chlapec má dievča? No teda, to je nespravodlivé. Už aj on má priateľku a ja stále nič. Ako je to na tomto svete vlastne zariadené? Som jeho mama. Gamuzova? To nie, čo si? Asi mama toho dievčaťa. Nie. Tak čo, keby si nám to vysvetlila, milý? Bál sa, že ma s ňou podvádza, tak jej povedal, že som jeho mama. Prečo to povedal? To je jasné. Pretože by si prijal mamu a svokru pre svoje dievča. Blahoželá, milý, už máš aj syna, aj nevestičku. Ďakujem ti. S ďakovaním by som radšej počkala, veď si slobodná matka. Ozaj, na to som nemyslela. Tak si to radšej rýchlo rozmyslí. Už dávnejšie som sa ťa chcela opýtať, čo je nové s blondiakom? Nehovorili ste náhodou spolu? Je niečo nové? Nie, od včerajška nie. A čo bolo včera? Vie, stretli sme sa v kuchyni. Pýtal sa, ako sa cítim, myslel na tú facku. Hovoril, aby som sa na neho už nehnevala. Prečo? No tak prečo? Veď vieš, čo povedal? Že verím na zázraky ako vo filme. Áno, prisahám, že keď to povedal, mala som chuť hneď mu jednu vraziť. Aha, a teba to ešte stále trápi? Áno, trápi ma to. Horšie je, že mi nič priamo nepovie. Prisahám, že keby za mnou prišiel a povedal mi, že ma už nemá rád, že som hlúpa koza, prisahám, že by som s ním skončila. Asi by som sa veľmi trápila, veľmi by som plakala, ale raz by ma to iste prešlo. Pustila by som ho z hlavy, ale takto to nejde. Ako to myslíš? No tak, on sa ku mne správa strašne. Ako to? Čo ti urobil? Na jednej strane je stále s tou fiflenou a potom mi pokojne povie, že nenachádza správne slova, keď je so mnou. Počkaj, počkaj, tak ho teda vyzvi, aby ti už konečne povedal, čo k tebe vlastne cíti. Jasné, jasné, nemôže vás mať predsa obidve. Alebo tá návodňaná fiflena, alebo ty. Nech si z vás vyberie, ale nech už niečo urobí. Takže ultimátum? Áno. Ty si tu. Áno, pracujem tu. Častejšie si v kancelárii môjho manžela. Nie je tam. Veď, ja viem. Prečo si tu? No, prišla som len tak. Prišla som sa ťa niečo opýtať. Vážne? Tak hovor, som celá netrpezlivá, neviem sa dočkať. Takže Federico tu nie je. Nie, hovoril, že ide niekam s dcérou, ale môžem mu zavolať, ak chceš. Nie, netreba. Počúvaj. Ty vieš, kto je Federicova milenka? Tak už tým zase začínaš. Už som ti povedala, že nemá milenku. Aspoň o tom neviem. Aha. Pravda, že... Keby si to vedela, povedala by si? Samozrejme. Sme predsa priateľky. Čo tu vyvádzaš? Psst, pane, tišie, prosím. Máš sa na skrývačku? Tišie, aby ma tu nenašiel. Kto? Ten detektív. Aký detektív? Ten, čo ho najala vaša matka, aby našiel strýka. Bože človeče, ja sa s teba zbláznim. Chod do svojej izby, ostaň tam a nevychádzaj von. Rozumel si ma? Zmizni. Prosím vás. Neukazuj sa, kým to s tou babou nedám do poriadku. Moment. Nehovorte jej, baba. Je to vaša mama. Zajtra má narodeniny, tak buďte dobrý. Čože? Je ti lepšie? Áno, chcem s tebou hovoriť. Čo sa deje? Pozri sa. Pár vecí mi nie je jasných a chcem si ich raz a navždy ujasniť. Nerozumiem. Ivo, ty ma veľmi trápiš. Ty vieš, že ťa ľúbim. A to je moja nevýhoda. Prečo? Pretože sa so mnou hráš. Pretože jeden deň povieš, že ma ľúbiš. A potom si sem privedieš dievča. Potom mi povieš, že ma chceš a... Potom sa mi vysmievaš.
Nevadilo mi to. Ľúbim ťa. Ale teraz je to iné. Povedal si mi, že už miluješ inú ženu. A mňa to bolí veľmi, vieš o tom? A preto... chcem, aby si bol ku mne úprimný. Tak si vyber. Florencia. Alebo ja. Mám si vybrať.